majstre České republiky? Super, a zatiaľ. Možno to ešte trošku nedochádza, ale sme radi, že to máme za sebou už. Fyzických síl tam moc nebolo, ale bolo to o tom jednom góle. My sme to zvládli, ja si myslím, že zaslúžene sme vyhrali, aj keď klobúk dole pred Spartou, veľmi ťažký super. Jaké bylo to prodloužení, kdy jste věděli, že buď je titul, nebo návrat k vám? Tak jaké, no samozrejme, že by to hodne bolelo, keby sme my prehrali. Možno tá psychika by sa otočila, preto sme nechceli už ísť domov, takže sme radi, že sme to dneska trpezlivou hrou vybojovali a ideme si to užiť. Vy jste seděl na trestné, jak vám bylo? Ešte sa mi krve nedorezali, ale samozrejme chalani to odbránili super. Ja som sa im za to poďakoval, omluvil a som rád, že sme vyhrali. Jste tam oholili Honzu Vítiska, to bylo v plánu? To bolo už v pláne, už dávno, pokiaľ bude medaila, takže on už vedel, že ho to čakalo tak či tak, už keď sme boli vlastne v semifinále. Takže už to bola len otázka času, keď skončí sezóna. Vy jste si říkal, že by to mohlo být už dneska. Bylo tam nějaký zlomový moment v tom zápase třeba? Tak ja si myslím, že zlomový bol, keď sme vyrovnali. Vieme, že Sparta to mala trošku v hlave, ale hrali dobre a už sa to hralo na 3 útoky, už tie sily dochádzali, takisto aj u nich a sme rádi, že sme to rozhodli, ako baký klobúk dole. Po tom prvním prodloužení, co jste si říkali v šatně, protože jste přece jen byli lepší v tom prodloužení? No tak my sme tam mali dosť šanci, ale nepadlo to, ale hovorím, trpezlivosť, stále sme museli trpezliví čakať na tú šancu. Nakoniec prišla a padlo to tam. Moc gratuluju. Ďakujem veľmi pekne.